Ľudia, ak ste videli moje video na mojom vedľajšom kanále, tak asi viete, o čo sa jedná. Toto je môj hlavný kanál, kde budú vychádzať oznamy, tutoriály a také veci. Takže toto je znova tzv. Oznamné video, aby ste vedeli, o čo sa tu bude jednať, aké tu budú typy videí. No, tento kanál má malinko dlhšie, ale začal som nahrávať na ňo až teraz, hej, takže je to tak. Takže malinko dlhšie, myslím si tak, že rok. Áno, tento kanál som si vytvoril preto, aby som mohol pozerať iných youtuberov, ale potom som si rozmyslel, že ja vlastne chcem byť ten youtuber, takže som si založil YouTube kanál a teraz, jak vidíte, som tu medzi vami a natáčam toto video. Už som získal, prekročil som svoj cieľ, to je 10 odberateľov. Ak ste pozerali môj druhý účet, akože Clipleak, ktorý sa volá Clipleak a nie Clipleak 3, tak viete, že môj cieľ je 100 odberateľov. Môj sen bol 10 odberateľov, to ste mi splnili na mojom vedľajšom kanále. A v informačnom videu na vedľajšom kanále som apeloval na tento svoj hlavný kanál, aby ste mi tu dali odber, aby ste dali odber mojim kamarátom. No a toto video natáčam hneď, jak som donahrával to vedľajšie, takže tento kanál ešte budem customovať, akože vylepšovať a upravovať rôznymi spôsobmi. Dúfam, že sa vám moja tvorba na tomto kanáli aj na vedľajšom kanáli zatiaľ páči, alebo páčiť bude. Ak chcete podporiť moju daily, akože nie daily, ale každodennú tvorbu, tak prosím o odber, hlavne ten odber, like, aké tak nejaký koment, je to na vás, ale bol by som najradšej za ten odber, lebo mi to neskutočne pomôže. A je to jeden klik a je to úplne zdarma. Vlastne je to taký donate zdarma, až na to, že to není donate. A získate jednu výhodu. Pokaždé, keď vydám video, vlastne je to také 0,5% členstvo, lebo ak toto, je to také 0,5% členstvo, lebo ak mi dáte odber a zvonček, tak si vlastne garantujete to, že vám žiadne video, ktoré vytvorím, neunikne. A ja tých videí vydávam veľa, akože za mňa je to veľa, lebo predsa som nie úplne najstarší, ak som spomínal už v jednom svojom videu, a mám toho času na Minecraft alebo hry trošku viacej než dospelí, tak sa snažím svoj voľný čas venovať svojim koníčkom, chodiť vonku, venovať sa kamarátom a tak ďalej. Takže teraz som si ku tomu všetkému pridal aj vás, mojich fanúšikov, čo si vážim, že sme prekonali tú moju hranicu 10 odberateľov. Keď to znie úplne brutálne málo, pre mňa je to furt dosť, lebo vy si ani neviete predstaviť, akú mám radosť z toho, že sme získali toľko tých odberateľov. Pre mňa to je extrémne veľa, ale vy to možno vidíte málo. Ja v tom vidím veľa odberateľov, lebo predstavte si, že moju tvorbu už zaujíma 12 ľudí a ak budete pristupovať ďalší
k mojim videám a nedávať mi lajky, nedávať mi dislajky, ale lajky, tak sa to dostane čo ku najviac ľuďom a budete ma toto. Možno sa niekedy dostaneme na miesto, jak sú tí väčší youtuberi, ja sa nehodlám vzdať, lebo síce áno, teraz tie svoje videá ešte nestrihám, ale to sa zmení, keď sa naučím strihať videá, tak samozrejme ja tie videá budem strihať. Či by som to bol za youtubera, že nestrihám svoje videá. Napríklad už pracujem na tom, už sa snažím naučiť, jak sa dáva do videí hudba. Ale čo skoro už tá hudba v tých mojich videách bude. Sice vôbec nebude dávať zmysel, ale vždycky v popisku nájdete link, od koho tú hudbu mám, takže nemusíte sa báť nejaký neoficiálny zdroj. Väčšinou ja mám teraz 3 obrazovky, takže na jednom budem mať svojich kamarátov, na druhej mám vás alebo hru, ktorú natáčam a na tretej budem mať hudbu, a nejako sa to pokúsim urobiť, aby mi všetko fungovalo. No. Na otázky v komentároch sa budem snažiť odpovedať, ale ak ich tam bude 20 miliónov, tak asi úplne nebudem odpovedať na všetky, ale budem sa snažiť. Môžete mi dať follow aj na Instagram, zatiaľ tam nemám moc tých followerov, takže budem rád, keď mi dáte follow. Môžete byť možno prvý, kto mi dá follow, čo by ste možno mali taký trošku lack, že luck, alebo mi môžete dať aj na TikTok follow. Ale zatiaľ tam nič nemám ani na Instagrame, ale tak mať u youtubera na Instagrame follow sa vyplatí. Budem tam dávať rôzne veci, napríklad kedy bude ďalšie napríklad jak sú na tom videá, hej, alebo také veci. Alebo kedy plánujem livestream, alebo také. Čo bude v livestreame? A takéto veci. Hoci čo budem robiť. Ja sa budem snažiť robiť bez podpory youtubera, takže budem sa snažiť ne všade, kde to pôjde, dotláčať svoj YouTube kanál. Takže napríklad na Survival Games napíšem som youtuber a dám tam svoj nickname, čo mám na YouTube. Čo to teraz hrám Survival Games, takže bude ešte toto. IPčka bude v popisku a môj vedľajší kanál tiež a sociálne siete, na to sa nezabúda. Ak by ste sa ma pýtali, že cez čo točím, tak ja natáčam cez takú ľahkú aplikáciu, ktorú mám, myslím, že každý ani o tom možno nevie, alebo nevie, jak sa používa. Volá sa to Xbox Game Bar a točím cez to, lebo je to zadarmo, máš to spolu s Windowsom, tak prečo toho nevyužiť? Preto možno zniem tak zle, kvôli tomu možno, že nepoužívam niečo, čo mi skresluje napríklad OBS Studio, aj keď to mám, alebo Freecam a teda. Alebo že nestrihám tie videá, že vy to možno berete, že som to odflákol to video, lenže ja sa musím naučiť najskôr, jak sa to strihá a potom si urobím nejaké možno skúšobné videjko, ktoré možno ani neuploadnem na YouTube a že budem si tak skúšať, jak sa strihá, alebo ma to si kúchnem tutoriál nejaký, tak by to bolo najjednoduchšie. A to by bolo ku tomuto videu všetko. My sme sa natiahli na 10 minút iba s informáciami a s kecaním. Takže, no, tento kanál je môj hlavný, že určite vás to trošku šokovalo.
to sa stáva. Každého veci môžu šokovať, aj mňa to šokovalo, že mám vlastne aj druhý kanál, o ktorom som vôbec nevedel. Akože hlavný kanál. Dobre, toto by bolo ku tomuto videu všetko, dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite tam hodiť like a odber, vidíme sa u ďalšieho videa a zatiaľ čau.